relácii sme si povedali niečo o Base Games a e-športe. Dnes opäť vítam Jara Meliška. Budeme sa rozprávať o aktuálnej situácii v e-športe a Base Games. Dobrý deň. Ahoj. Dobrý deň. Ahoj, Mimi. Ďakujem za pozvanie. Dnes by som sa s tebou chcela porozprávať o aktuálnej situácii a o prípade, ktorý sa stal vo Švédsku. Viem, že tam sa chystal obrovský turnaj The Internationals, kde mala byť dotácia 40 miliónov dolárov. Čo sa stalo, lebo ten turnaj sa nakoniec neuskutočnil? No, on sa ešte len má uskutočniť a naozaj tá výhra 40 miliónov, všetci sme sa veľmi tešili na tento turnaj, ale teraz prednedávno v podstate vývojár Valve, čo je vlastne vývojár tej hry, v ktorej sa to malo konať, čo je Dota 2, tak oznámil, že práve Švédsko zrušilo ich turnaj, alebo respektíve neklasifikovalo ich podujatie ako športové podujatie, čo je veľký problém pre e-športovcov a tých atletov, manažerský tím a všetkých tých ľudí, ktorí potrebujú sa dostať na toto podujatie, že si nemohli vypýtať víza. To znamená, že by mali problém sa dostať do tej krajiny. Tam sa automaticky stále meniaca sa epidemiologická situácia. To súvisí s pandémiou. Áno, presne tak. Čiže nebolo klasifikované ako športové podujatie, tým pádom teda by mali problém, že asi by si im tam možno ani nedostali všetci ľudia, ktorí sa potrebovali dostať na toto podujatie. Na čo v podstate Štokholm automaticky reagoval, pretože oni v podstate počas celých vyjednávaní alebo dohadovaní tohto eventu hovorili, že všetko bude v poriadku a sme pripravení na vás, tak povedal, že by jediné riešenie bolo klasifikovať The Internationals ako elitné športové podujatie, čo Švédska športová federácia tiež zamietla. A toto teraz rozvíralo veľkú diskusiu vo svete, nakoľko osobne si myslím, že to je veľký krok späť pre celé Švédsko ako je také. Je to škoda pre celý turizmus, pre celý športový priemysel, aj pre propagáciu krajiny. Presne tak, nakoľko e-šport je veľmi silná komunita a si myslím, dovolím povedať, že taká neodpúšťajúca, alebo ako som to nazval. A aj samotný Valve určite si už prehodnotí, že po takomto prístupe tejto krajiny, že či vôbec ešte príde s takýmto podujatím. Lebo povedzme si na rovinu, výhra v hodnote 40 miliónov dolárov je výhra, ktorú nemá väčšina podujatí. Teda ani si nedovolím povedať, že ktoré podujatie má taký vysoký price pool. No a určite to je taký trošku krok späť, by som povedal, pre tú krajinu, pretože e-šport je stále viac a viac rozvíjajúci sa. Ľudia milujú offline-ové turnaje, takéto, kde môže sa vyplniť celá hala a ľudia si to naživo dojsť pozrieť. A tým, že takýto krok spravili, tak neviem, akože dali tým priestor samozrejme iným krajinám a uvidíme, ako to bude, aká tam bude ešte tá dohra. Samozrejme, teraz musíte nájsť nové miesto, kde sa to bude konať, zatiaľ ešte nevieme, takže aká je situácia na Slovensku? Ako je e-šport vnímaný momentálne na Slovensku? Na Slovensku je pomerne pozitívne. Mi dokonca bolo viacero rozhovorov aj s pánom Husárom, ktorý sa pozitívne vyjadril k e-športom. A je to veľmi progresívne myslenie, za čo sa veľmi teším na Slovensku. Ale samozrejme, že všetko podlieha nejakému hlasovaniu. Na Slovensku, bohužiaľ, o tom nerozhodujeme my sami. A v podstate je dôležité, ako dopadne hlasovanie, ktoré bude pre Šport Akord, čo je celosvetové združenie, kde sa bude vlastne hlasovať a budeme potrebovať nad 50%, aby sme boli uznaní ako naozajstný šport. A ak by sme sa teda dostali cez Šport Akord, tak automaticky budeme aj na Slovensku. A tým pádom e-šport automaticky bude podliehať ministerstvu školstva a športu, teda tam by sme sa potom automaticky mali zaradiť. To by bolo fajn. To by bolo. Ja môžem dokonca povedať tak, že som tak jemne jednou nohou v tých elektronických športoch, nakoľko som člen aj Slovenskej asociácie elektronických športov, ale tým, že pôsobím aj v hokejbalovej federácii. Tam si viceprezident, tuším. Áno, áno. Tak to vidíš aj z druhej strany. Tak to vidíme aj z druhej strany. A my sme ako hokejbalová federácia mali mať event tento rok a na základe všetkých týchto pandemických opatrení a stále meniacich sa aspoň tu na Slovensku, keďže nemáme vždycky istotu, že či bude, nebude, ktorá krajina s nami, ako v podstate, či nám sem pustia atletov, nepustia atletov, tak to bolo posunuté na budúci rok. A ja som si tam tak jemne pretlačil
aby sme otvorili e-športovú sekciu, nakoľko hokejbal ako taký, Slováci sú v ňom veľmi úspešní. Sme jeden z je to asi najúspešnejší šport, ktorý má Slovensko. Aj ženský, aj mužský. A tým, že je stále málo tých divákov a e-šport má o mnoho viacej divákov, tak je to veľmi pekné preklenutie s tým, že ten e-šport by bol iba ako otvorená disciplína, alebo teda otvorená kategória. Práve na to, aby sme na ten stream, kde budeme vlastne vysielať, pritiahli viacej divákov, mladších divákov a možno, že dotiahli práve aj ľudí. Lebo väčšina ľudí, ktorí hráva napríklad NHL-ku na PlayStation alebo na akomkoľvek zariadení, tak sú väčšinou, hrajú ten šport. Že napríklad ja poznám veľmi veľa chalanov, ktorí sú moji osobní známi a sú hokejisti, tak vždy, keď skončia tréning a idú niekde si ešte sadnú, tak si zahrajú z chuti. Takisto je to s FIFA, že si zahrajú futbalisti futbal. A práve preto si myslím, že by možno, že bolo veľké lákadlo to, že by sme vytvorili túto sekciu, preto sme to teda aj odsúhlasili. A veľmi sa tomu teším, že na takejto úrovni, na takomto evente bude práve ten e-športový, sprievodná akcia e-športová, ktorá by, teda dúfam, že nám donesie to, čo by sme chceli. To bude v Bratislave? Áno, malo by to byť v Bratislave. A na aké sprievodné akcie sa ešte môžeme tešiť? Čo je v pláne? No z našej dielne, čo sa týka týchto športových podujatí, tak zatiaľ sa moc nechystáme do športových podujatí. Nakoľko ja osobne som skôr taký, mám radšej tie fantazii a všetky mimo reality hry, tak priznám sa, že skôr veci tlačím tým smerom. Ale je potom dopyt, dostali sme túto príležitosť, čiže my určite plánujeme to urobiť tak vo väčšom, akože už keď to má byť sprievodná akcia týchto majstrovstiev, tak chceli by sme to robiť tým spôsobom, že už od januára budúceho roku spustíme nejaké základné časti, aby sme naozaj vedeli z každej krajiny, ktorá by sa mala zúčastniť, vybrať dvoch reprezentantov, ktorí dojdú vlastne do Bratislavy, potom si zahrať ten finálny turnaj. Máte v pláne náhrať aj nejakú sprievodnú skladbu ako KDA napríklad? Je to veľmi taký môj malý sen. Mne sa veľmi páči to, čo alebo tam, kam smeruje ten e-šport. A to, čo si teda spomínala, tak KDA je to dokonca obľúbená kapela mojej dcery. A oni v podstate, čo robia, je, že spájajú vášne, ako je teda tá hra a že teda tie postavičky, za ktoré človek vie hrať, tak určití speváci im prepožičajú hlas a potom v podstate vyjde pesnička, kde vidíme ako keby tou ikonou, tou speváckou ikonou je ten charakter, za ktorý človek hráva, tak je to naozaj také spájanie takých viacerých príjemných prvkov. Či sa nám niečo také podarí na Slovensku. Bolo by to určite veľmi zaujímavé, ale nie som si istý, že či práve na hokejbalových majstrovstvách je takýto priestor na toto. Skôr by som to chcel potlačiť v iných podujatiach, ktoré organizujeme a určite by som chcel raz si splniť takýto sen. Budeme sa tešiť, budeme držať palce. Okrem tohto veľkého projektu, aký máte plán ešte? Aký je stav vašich projektov? Tak my ako spoločnosť sme mali jasné ambície hneď pri základe a to bolo tým, že Slovensko je naozaj veľmi na začiatku, čo týka e-športu, tak hlavnou ambíciou bolo podporiť lokálny trh, podporiť amatérske a semi-pro týmy a v podstate s aktuálnym projektom, ktorý máme, čo je Crimson Sunrise, tak sa nám práve podarilo to, že sme samozrejme, pridali sa nám tam aj tie semi-pro týmy, to znamená, že akadémie profesionálnych tímov si hrajú tento turnaj, ale zároveň tam došli ako keby zo skupenia kamarátov, ktorí sú naozaj dobrí v tej hre. A s našou podporou sme im vlastne pomohli vytvoriť logo, nejakú základnú identitu a trošku ich spropagovať práve v tom prostredí tej komunity. A veľmi sa tešíme tomu, že teraz už ideme v podstate do druhej fázy, teda už ideme do finále tohto projektu. Tento uzavretý turnaj má teraz 8 tímov, kde iba 4 tímy sú reálne pod nejakou organizáciou a ostatné tímy sú v podstate presne také tie semi-proamatérske tímy, ktoré práve získajú v tejto druhej fázi toho turnaja obrovské skúsenosti. Nakoľko tá druhá fáza sa bude hrať formou best of 5, čo je vlastne najlepší z 5 zápasov,
ktorá sa väčšinou sa tieto týmy k tomu dostajú naozaj až na konci veľkých turnajov. My teda sme si povedali, že tým, že chceme dať tým týmom tú možnosť získať tie skúsenosti, tak celú druhú fázu tohto turnaja máme touto formou. A platí sa ale výzva, že sa vám môžu hlásiť hráči aj komentátori? Stále zháňame aj. Boli by sme radi, keby sa nám ozvali teda aj nejaké dievčatá, ktoré by mali dostatok odvahy sa postaviť pred kameru. Ale samozrejme nie je to len o tom, že hľadáme dievčatá. Hľadáme stále talentovaných ľudí určite. A ďalší projekt je, že budeš mať vlastnú reláciu, kde si budeš pozývať vlastných hostí na e-reporte. Na to sa všetci tešíme. Vymeníme si úlohy v podstate. Je to zaujímavé, bude profesionálny komentátor a redaktor. Áno, ja už sa tiež veľmi teším, nakoľko máme prichystaných viacero hostí z prostredia e-športu alebo ľudí, ktorí sú možno zahrnutí práve do toho gamingu, takže určite bude na čo sa pozerať. A na čo sa tešiť. Presne ďakujem tak. Pekne. A ja ďakujem, Mimi. Celú reláciu si budete môcť pozrieť na e-report.sk a na Instagrame a na Facebooku.